Na svete je viac ako miliarda obezných ľudí alebo ľudí s nadváhou. Väčšina z nich túži po kvalitnejšom živote, lepšom pohybe alebo krajšej postave, napriek tomu sa málo kto odhodlá vyhľadať fitness centrum. Väčšinou sa hanbia alebo sa im jednoducho nechce. Spoločnosť Fitliner prišla s globálnym produktom online tréningov cez webkameru pod dohľadom profesionálnych trénerov, cez ktorý môžu aj takíto ľudia cvičiť odkiaľkoľvek, kohokoľvek na svete. Stačí im na to internet a webkamera. Fitliner Training v žiadnom prípade nechce okradnúť fitness centra o zákazníkov, práve naopak, chce naučiť aj úplných lajkov pracovať so svojim telom a znižiť percento svetovej obezity. Fitliner Training zožal úspech v Južnej Karolíne, kde počas testovacieho obdobia pomohol viac ako 1000 pacientom s nadváhou. Štatistiky ukázali, že cieľovým zákazníkom neboli len obézni ľudia, ale napríklad mamičky na materskej dovolenke alebo vyťažení manažéri, ktorí majú na seba málo voľného času. Spolupracujeme so silnými partnermi, ktorí vám pomôžu so stálym získavaním nových cvičencov. Spoločnosť vyčleňuje postupne pre každý nový trh presný budžet na vašu podporu ako nového Fitliner trénera a nábor ďalších cvičencov pre vás. Podmienky na trénera vo Fitliner sú vysokoškolské vzdelanie v oblasti trénerstva alebo akreditovaný trénerský certifikát, ochota trénovať minimálne 3 hodiny denne, profesionálny prístup ku klientom, snaha prispieť k zníženiu obezity populácie, cudzí jazyk. Ako to funguje? Po jednoduchej registrácii a zakúpení si licencie Fitliner požiadate o status trénera. Licenciou si zakupujete práva využívať systém, klientov, marketingové nástroje a značku Fitliner. Po úspešnej registrácii vám vytvoríme online rozhranie pre správu vášho nového biznisu. Prihlasovacími údajmi sa prihlásite do webu vlastného rozhrania aplikácie. V sekcii tréningy si tréner nadefinuje začiatok hodiny. Môžete si nadefinovať neobmedzený počet hodín. V prípade, ak budete mať definované menej ako 3 hodiny za deň, systém umožní vášmu cvičencovi možnosť zmeniť trénera. V sekcii profil trénera si môžete nahrať fotku a vyplniť profil, ktorý sa zobrazí na vašom webe. V sekcii nástroje vidíte URL adresu vášho webu, na ktorom sa zobrazujú len vaše tréningy, ktoré sme definovali. Poďme sa pozrieť, čo vidí prichádzajúci klient. Po príchode na váš web vidí oficiálny web fitlinertraining.com, no ako tréner vystupujete vy. V sekcii tréningy klient vidí len vaše tréningy. Klient prejde jednoduchou registráciou. Po registrácii sa prihlási a vyplní si profil, ktorý uvidíte vy ako tréner. Napríklad jeho výšku, váhu, prípadné zdravotné ťažkosti. Cvičenec si môže rezervovať tréning s vami prostredníctvom kreditu, ktorý si zakúpi online. Vo webovom rozhraní vidíte, koľko cvičencov v ktorý čas máte rezervovaných. Takto viete, v ktorej časi máte ešte voľné miesto. Minút pred začiatím tréningu potvrdíte svoju účasť tlačítkom Inicializovať. Následne sa vy a klient spojíte v špeciálnej videomiestnosti, kde prebieha tréning s vlastnou váhou pod vašim dohľadom. Po ukončení tréningu obdržia klienti dotazník spokojnosti, kde môžu vyjadriť svoju spokojnosť a zanechať vám spätné. Následne vám systém vyplatí províziu. Za každého cvičenca v skupinovom tréningu vám bude vyplatených euro 80. Trénujete maximálne 10 na sebe nezávislých klientov.
Za individuálny tréning jednej osoby získate 14,40 eur a za družstvo 14,40 eur na hodinu a viac. Družstvom sa rozumie skupina ľudí na sebe závislých. Trénujú z jednej miestnosti, napríklad skupina hokejistov alebo hotelových hostí. Priemerný tréner, ktorý sa venuje čisto skupinovým tréningom pri 5 klientoch na hodinu po 5 hodinách denne, si zarobí 900 eur. To nie je ani zďaleka všetko. Ak ste tréner obchodník, môžete využiť partnerský program Fitliner aj z odporúčaní. V prípade, ak tréner, ktorému Fitliner odporúčite a on začne zarábať, vám sa na konto pripíše 3 až 18% z jeho obratu. Odmena za splnenie cieľa znamená, že vás odmeníme za každý cieľ zisku, ktorý si osobne nastavíte a podarí sa vám ho splniť. Systém vám pomáha zbierať prepitné od vašich klientov tak, aby sme vám pomohli zvýšiť zisk. Jeden z marketingových nástrojov vám pomôže generovať nekonečný zoznam potenciálnych zákazníkov a povie vám, o čo presne majú záujem. Začnite registráciou na www.fitlinernetwork.com, následne požiadajte o status trénera, nahrajte sken svojej trénerskej licencie a počkajte na schválenie, ktoré zvyčajne trvá 24 hodín.